Rozumiete? To je na tom to, že to je v prdeli, chápete? To je v prdeli. Ja sa nedivím tým vyšetrovateľom a tak ďalej, aj repovi, že oni čakali, že sa oveľa viacej ľudí zlomí. Hej. To je zázrak, ten partíka, ten išiel jak stroj. Ten si poznámky, toto, ten išiel do zabezpečený obed, koláčik, no, nás pokecali z mama od oného pána Borgulu, sme zabezpečili do oný tatarák bol, dokonca som sa nahneval, tak som zobral suši, onému Norovi. S paličkami. To sa zvorí. Výnimočne, ja som polavil výnimočne, no. A hovorí, že ja budem študovať aj 2 týždne, hovorím, no, za to jedlo. Koláče boli, kávu nám spravili policajti. Už vidíte aj tú operatívu, že no odišli a no to sú takí kokoti a tí operatívci sú a viete, čo sa deje na trečom, to je úplný konec, no. A už si robili srandu, že vonku chodí Dunčko z újsť, akože z inšpekciou chodí Dunčko, ale nevieme, kto koho vedie do pasy. Si robili srandu, že no. Ako to tretie poschodie, to mi povedali na piatok, že to je jak z filmu, pán doktor, že my sme tak radi, že sme na treťom poschodí, že to je nonsens, čo oni robia. Boli policajti na